Ahojte, tu Lukáš. Som si istý, že vašu domácnosť dobí počítač, televízor, notebook, smartfón alebo nebodaj aj tablet. Spraviť inteligentnejším však môžete aj byt či dom ako taký. Ako? Na trhu je niekoľko inteligentných riešení, z ktorých jedným je aj nová ponuka Magenta Smart Home od Telekomu. V jednom balíčku tak získavate kontrolu nad vašou bezpečnosťou, spotrebou energie či osvetlením. Ako to celé funguje? Dobrá otázka. Základom celého systému, ktorý je jednoduchší či už na nastavenie alebo ovládanie než si myslíte, je centrála. Tá funguje ako mozog, ktorý dáva príkazy a spracováva signály od rôznych zariadení. Potom je už len na vás, ktoré konkrétne produkty si vyberiete. Možno chcete inteligentné svetlá, ktoré sú mimochodom fantastické. Možno chcete interiérovú kameru, aby ste vedeli, čo robí váš pes, keď nie ste doma. A možno dymový senzor, aby ste mohli spať ako v bavlnke a hlavne bez obáv. Všetky zariadenia ovládate jednoducho cez šikovnú aplikáciu, ktorá zároveň slúži ako váš prehľad toho, ako sa má vaša domácnosť. Dáva vám možnosť pozrieť sa, čo sa deje u vás doma, keď tam nie ste, možnosť hasnúť svetla alebo im zmeniť farbu bez toho, aby ste vstali z postele, alebo pozrieť sa, koľko energie spotreboval počítač vašich detí, ktorý ide stať neustále. Okrem toho, v aplikácii si môžete nastaviť aj plánovanie určitých úloh. Dom vás napríklad môže privítať plne rozsvietený a tak sa už nebudete musieť domov vracať po tme. Aplikácia dá jednoducho príkaz vami vybraným svetlám, aby sa zažili pár minút pred vašim príchodom. Inovácie na úkor skutočnej užitočnosti síce stále vznikajú, Smart Home medzi ne však podľa mňa, respektíve skúsenosti, ktoré s ním mám, nepatrí. Neviem si už predstaviť, že by som doma byť nemal chránený dymovým alebo dverovým senzorom, alebo nemal možnosť pozrieť sa cez kameru, či je všetko v poriadku. Moja priateľka zas ocenila, že si mohla cez apku pozrieť, či nezabudla vypnúť žehličku a potom zas žehličku, ale na vlasy. Však to poznáte. Je to ale na každom z vás. Ak si chcete spríjemniť domácnosť a spraviť ju nielen bezpečnejšou, ale aj pohodlnejšou, viete kam sa obrátiť. Odkaz, odkiaľ mám tieto inteligentné zariadenia ja, nájdete v popise videa.